manúš, ja z lesa svojho kamel, je te chale te piel, i napigiala le Kristos, a dale skrovu dar, vešela sola za, a čororo me vocalno, nasvalo educado, spassegiale o Christos, io choro manus, io gelias, adoraios ledebles cross, io barvalo gelias passionala cho, lo las vicin las Jesus, ocho manus, io gelias, adoraio le debles cross, io barvalo gelia, passionala cho, lo las vicin las Jesus. Počkaj, ešte kameruj. Chcem vám niečo povedať, chlapci, ktorí mi budete písať, čo to? Na Facebook. Na lajky. Na lajky. Chcem vám povedať, že toto všetko je o Pánovi, hej. Takže viete čo, mám vás rád, církev. A by som chcel byť s vami a spoznať vás. Aj teba, jak ťa volajú, Páťa, hej. Aj Páťu, aj Sabinku, aj neviem koho. A kto príde. A ja sa volám meno Sultan Sulejman Khan a takto ma volajú Sultan Sulejman Khanč, takže tak to je dobré. Máte